Vítaj pri sledovaní druhej epizódy našej série Hybridného atleta. V dnešnom videjku sa môžeš tešiť na tréning spodnej časti tela. Ideme behať. Asi po 5 dňoch, čo som si musel dať pauzu, lebo priložím sem fotku. Mal som trošku problém s odtlakom. Taktiež si povieme niečo málo o prvom spoločnom behu nášho bežeckého klubu Nice Move a zhodnotíme progres, ktorý sme za týždeň urobili. Užívaj video. Dobre, uznávam, že v intre som síce spomínal, že pôjde o tréning spodnej časti tela, ale neklamal som, naozaj ide o tréning spodnej časti, len ja, ako som už spomínal, nie som spokojný so svojimi rukami a keďže som cítil, že sú dostatočne zregenerované, tak som si ešte na úvod tréningu doprial jeden bicepsový cvik. Určite som inak túto informáciu spomínal už v predošlom videu, avšak môže to byť niekto nový, kto narazil až na toto video a preto by som chcel odporučiť, že ak máte nejakú slabinu, cvik, v ktorom zaostávate, určite ho vždycky zadáte na začiatok tréningu, kým máte tej sily a energie viac a potom cviky, v ktorých máte pocit, že ste silnejší, si nechajte na neskorú časť tréningu. Dobre, poďme si pripomenúť náš cieľ, ktorým je vlastne hybridné trénovanie a spolu s ním chcem do leta ešte schudnúť nejaké kila. Ak mám byť úprimný, ten rozdiel na váhe nebol extra padateľný, som ľahší len niečo okolo pol kila, čož je úplne zanedbateľné, ale to vôbec nevadí, pretože práve teraz do toho začnem šlapať úplne naplno. Ak aj ty chceš vlastne do leta ešte zhodiť nejaké nadbytočné kilá, nemusíš byť hneď zúfalý a smutný, že sa tá váha hýbe pomaly. Tých týždňov máme do leta dosť a ak sa ti každý týždeň podarí zhodiť pol kila až kilo, tak je to vo výsledku vlastne veľmi slušná váha. Pretože pomerne často sa stáva, že veľa ľudí zhodí naraz veľa kíl a potom je to tzv. Jojo efekt, pretože nevydržia v tom kalorickom deficite a vyhodia sa naspäť na tú svoju pôvodnú váhu a to my nechceme. Od posledného videa z tejto série som absolvoval niečo cez 5 alebo 6 silových tréningov a zhruba 4 rany. Z toho 3 boli také easy 5 km rany a jeden vlastne intervalový. Čo sa týka nejakých zmien smerom do budúcnosti v rámci tejto série, tak sa môžete tešiť na také detaily, ako je napríklad váha, ktorú budem udávať niekde dole v titulkách, ktorú na danom cviku cvičím. Ak si svoje váhy, ktoré zdvíhaš vo fitku, nikdy nezapisoval, tak môžem ti povedať, že je to jedna z najlepších vecí, ktoré môžeš pre svoj progres urobiť. Zo začiatku sa ti to síce môže zdať trošku otravné, ale ja ti hneď vysvetlím, prečo by si to mal začať robiť. Bohužiaľ sme len ľudia a veľmi často zabúdame a určite sa to stáva aj tebe, že si úplne na 100% nepamätáš svoj posledný tréning, koľko si na danom cviku zdvihol alebo koľko si urobil opakovaní. A je to úplne normálne, pretože máme milión povinností mimo to fitko a tam ideme vypnúť, takže pamätať si to by to bolo úplne asi nadľudský výkon. Viem si predstaviť, že svoje PR na bench alebo na drepoch asi len tak ľahko nezabudneš, ale určite sú tu cviky, ktorým nedávaš takú váhu, respektíve nezapamätáš si presne, koľko si tam mal, hlavne ak ide o nejaké kladkové cviky a podobne. A presne z tohto dôvodu ti viem z vlastnej skúsenosti povedať, že od momentu, kedy som si začal svoje váhy zapisovať, spolu s počtom opakovaní, ktoré som na danom cviku urobil, som začal progresovať skoro na každom cviku, ktorý robím. To, akým spôsobom si svoj progres budeš zapisovať, je už len na tebe, či to bude už klasický zošit a pero, respektíve poznámky v mobile. Určite to vyskúšaj, neoľutuješ. Pozdravujem z výťahov. Ideme behať. Asi po 5 dňoch, čo som si musel dať pauzu, lebo priložím sem fotku. Mal som trošku problém s odtlakom, ešte nejaké staré nedoliečené a mám to poznačené aj na bote, trošku od krvi, ale nevadí. Horšie by bolo nejsť makať, ako sa vyhovárať, čiže ideme na to. To bolo také malé intro vlastne k intervalovým behom, ktoré som išiel v ten deň behať, avšak záber z nejakých konkrétnych behov nemám, pretože sú to intervaly, guys. A skoro som skapal, preto aj ten pomerne dobrý čas na moju váhu. A myslím si, že bol to dobrý tréning napriek tomu, že ma ešte teda trošku to zranenie limitovalo. Bol som spokojný, že som sa zdvihol z gauča a išiel makať. Každopádne v tejto časti videa by som sa chcel povenovať vôbec prvému historickému Nice Move runu, ktorý sme absolvovali 20. mája. Musím sa priznať, že na to, že sme sa stretli vôbec prvýkrát, som neočakával takúto účasť. Bolo nás dokopy vlastne 8 a bolo to úplne lightové tempo, v dobrom počasí, príjemný pokec, sladká odmena za to, že to všetci zvládli.
myslím, že máte sa na čo tešiť smerom do budúcna. Momentálne máme v pláne stretávať sa teda minimálne jedenkrát do týždňa a ak by si chcel vedieť, kedy je termín ďalšieho ranu, tak ma sleduj na Instagrame a ja ťa pridám do skupiny, kde dohadujeme termíny. Pri tomto zábere by sa s vami chcela Viktorka podeliť o super nápad, ako môžete oddychovať medzi sériami pri cvičení adduktorov. Ale keďže môjim cieľom je teda schudnúť, tak ja využívam pauzy medzi sériami na prechádzku po fitku, čiže robím si nejaké 2-3 kolečka a ono to fakt pomáha a urobíte nejaké kroky navyše. Nezdá sa to, ale je to masaker. Samozrejme by som chcel ešte raz všetkým takto prostredníctvom videa poďakovať, ktorí ste prišli si zamakať na náš vôbec prvý Nice Move Run. Verím, že sa tieto behy chytia, videl som, že vás to bavilo, dobre sme si pokecali a ja verím, že nás príde stále čoraz viac a teším sa na to. Lebo napriek tomu, že behávam ešte pomerne krátko, tak všimol som si, že sa mi behá oveľa lepšie v skupinke. Jednak, že sa viem chytiť tempa niekoho, kto behá rýchlejšie ako ja. Čiže prispôsobím sa tomu, potiahnem a taktiež pri easy runoch, ako sú tieto skupinové, si zase viem kontrolovať to tempo. Čiže viem behať easy, pretože keď idem bežať sám, tak proste odtrhnem sa, idem na svoje maximum a potom umieram 2 dni. No a práve preto si myslím, že tieto skupinkové behy by mohli aj ostatným pomôcť pri takomto trénovaní easy runov, pretože možno máte podobný problém ako ja, že sami si to tempo neviete ukontrolovať, takže určite neváhaj a na budúce sa k nám pridaj. Na záver tohto videa by som sa chcel ospravedlniť, že som sa na YouTube dlhšie neozval, avšak tak ako som už spomínal v tomto videu, budeme vydávať teda minimálne raz do týždňa video z tejto série. No a malý bonus pre tých, ktorí to dopozerali až sem, skúsi tipnúť, koľko stal nákup tohto, čo vidíš na obrázku a môžeš vyhrať 100 bodov do našej bodovačky Nice Move.